Prisahám, že som sa prišla len rozlúčiť. Ten autobus ma naozaj mrzí. To ťa naozaj mrzieť nemusí. V živote mi nebolo tak krásne. A autobusy chodia stále. Podáš mi telefon, prosím? Mhm. Krišo. Čo si nás nepri tých hovorov? A ja mám. 7 od Emila. Niečo sa stalo. Čo to tu robíte? Oci, nič, to je v poriadku. Čo je v poriadku? On má trenky a ty si tu holá. Hlavne odlož tú pušku, prosím ťa, sadníme si, upokojme sa, porozprávame sa. Anciáša tvojho, ja sa ti upokojím. Nie. Čo to robíš s mojou najmilovanejšou hálou? Nie! Čo robíš?